Bulvár, nech sa páči. Žena porodila svojich 22 detí za 1 rok. Kongres potvrdil mimozemšťanov žijúcich pod morom. Takto sa predáva bulvár. A čo to vlastne je? Odkiaľ pochádza jeho názov? Bulvárna tlač bola kedysi predchodcom moderných dezinformácií. Senzácie, chtivé titulky, prehnané príbehy a často úplne vymyslené fakty mali za cieľ upútať a zvýšiť predaj. Bulvár a dezinformačné weby majú niekoľko spoločných znakov. Krátke úderné články s jednoduchým jazykom, šokujúce a nehorené informácie, ktoré sa rýchlo šíria. Emočné manipulácie, apel na strach, hnev či zvedavosť. Prekrútené príbehy, ktoré skresľujú realitu. Ale pozor, bulvár aspoň občas drží určitú mieru faktografickej presnosti. Naopak, dezinformačné weby často úplne ignorujú pravdu a zámerne šíria klamstvá. A odkiaľ pochádza toto slovo? Bulvár pochádza z francúzskeho boulevard, čo znamená široká ulica. V 19. storočí boli parížske bulváry rušnými centrami spoločenského života. A práve tu sa predávali noviny plné šokujúcich príbehov. A tak vznikla bulvárna tlač. Ako dokážete rozoznať bulvár a dezinformácie od serióznych informácií? Napíšte mi do komentára. A teraz už viete, že